Žiari nad Hronom možno čoskoro začnú pôsobiť rómske občianske hliadky. Okrem terénnych sociálnych pracovníkov, ktorí chodia do osady napríklad poskytovať poradenstvo pri riešení sociálnych, ale aj rodinných problémov, ale aj pomoc a poradenstvo pri zabezpečovaní základných životných potrieb, by tak v osade pod Kortínou mohli pôsobiť aj rómske občianske hliadky. Využili sme možnosť v minulom roku a vypracovali projekt so žiadosťou o dotáciu z Európskeho sociálneho fondu na vytvorenie občianskych hliadok. Išlo by vlastne o hliadky, ktoré by boli v prvom rade určené na monitorovanie dodržiavania poriadku, prípadne prevencie voči proti spoločenským javom v osade pod Kortínou. Tento projekt je takisto nastavený, alebo výzva bola nastavená, že išlo by o tzv. Rómske občianske hliadky, čiže vlastne boli by to ľudia z komunity, ktorej by vlastne bola činnosť týchto hliadok priamo určená. Mesto podalo projekt už v minulom roku, no zatiaľ nemá informáciu, či bude schválený alebo nie. Pokiaľ by sme boli úspešní v tomto projekte a dostali by sme dotáciu na financovanie jednak miest a jednak technického zabezpečenia pre občianske hliadky, spustili by sme to vlastne ešte v rámci alebo v priebehu tohto roku. Občianske hliadky by boli priamo napojené, respektíve by priamo komunikovali s našimi terénnymi pracovníkmi, ktorí pôsobia v osade pod Kortínou, aby teda tam bola aj tá vzájomná komunikácia medzi mestom a takouto predĺženou rukou, ako by mohli byť občianske hliadky. Súčasne by mohli rómske občianske hliadky pôsobiť v osade aj preventívne. V prípade, že by zaznamenali protispoločenskú činnosť, nahlasovali by ju na mestskú, prípadne štátnu políciu.